svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha svätého, nech je s vami všetkými. Čas nám neúprosne beží a my slávime už tretiu veľkonočnú nedeľu. Prebudili sme sa do slnečného rána, nech je Kristus tým našim svetlom, ktorý aj dnes dodá nášmu životu smysel, dodá nám potrebnú radosť a hlavne nádej, ktorú si chceme niesť cez všetky životné situácie. Odovzdajme na tejto svätej omši, na tento oltár celý svoj život s jeho dobrými i zlými stránkami. Lebo tu sme pri svojom Otcovi. Tu sme pri nohách toho, ktorý dal zmysel nášmu životu i celej existencii vesmíru. Nebojme sa preto odovzdať svoje problémy Pánovi. Pripravme na to svoje srdce, oľutujme všetky hriechy a takto zbožne sa zúčastníme na svätej omši. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som teraz prišiel myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím, blahoslavenú Máriu Žita, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášu. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Yeah.
duchovne obnovený sa ale raduje a nech s pevnou nádejou očakáva túžený deň svojho vzkriesenia, ako sa teraz teší z prijatia do Božej rodiny. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom a Svätým po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. V deň Turíc vystúpil Peter s jedenástimi a zvýšeným hlasom im povedal: Mužovia judejskí a všetci, čo bývate v Jeruzaleme, aby vám toto bolo známe, počúvajte moje slovo. Boh u vás potvrdil muža, Ježiša Nazareckého, ktorého mocnými činmi, divmi a znameniami, ktoré, ako sami viete, Boh skrze neho medzi vami urobil. A vy ste ho vydaného podľa presného Božieho zámeru a predvídania rukami bezbožníkov pribili na kríž a zavraždili. Ale Boh ho vzkriesil a zbavil mu smrti, lebo ho nemohla držať vo svojej moci. Veď Dávid o ňom hovorí: Pána má vždy pred očami, lebo je po mojej pravici, aby som sa nezakolísal. Preto sa raduje moje srdce a môj jazyk plesá, aj moje telo odpočíva v nádeji. Lebo nenecháš moju dušu v podsvetí a nedovolíš, aby tvoj svätý videl porušenie. Ukázal mi cestu života, naplníš ma radosťou pred svojou tvárou. Počuli sme Božie slovo. Dovolíš, aby tvoj svätý videl porušenie.
Milovaní, keď ako otca vzývate toho, ktorý súdi bez nadržania osobám, každého podľa jeho skutkov, žite v bázni v čase svojho pobytu na zemi. Veď viete, že zo svojho márneho spôsobu života, zdedeného po otcoch, boli ste vykúpení. Nie porušiteľným striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou Krista, bezúhonného a nepoškvrneného baránka. On bol vopred vyhliadnutý, ešte pred stvorením sveta. Zjavil sa však až v posledných časoch kvôli vám, čo skrze neho veríte v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dal mu slávu, aby sa vaša viera a nádej upínali na Boha. Počuli sme Božie slovo. Priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich: O čom sa to cestou zhovárate? Zastavili sa zronení a jeden z nich menom Kleopas mu povedal: Ty si varí jediný cudzinec v Jeruzaleme, ktorý nevie, čo sa tam stalo v týchto dňoch. On im povedal: A čo? Oni mu vraveli: No s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorokom mocným v čine i v reči pred Bohom aj pred všetkým ľudom. Ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Ale dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré ženy z našich nás aj narakali. Pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a hovorili, že on žije. Niektorí z našich odišli k hrobu a zistili, že je to tak, ako vraveli ženy, ale jeho nevideli. On im povedal: Vy nechápaví a ťarbaví srdcov uveriť všetko, čo hovorili proroci.
Či nemal Mesiáš toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na neho v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej šli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni nám naliehali: Zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýli. Vošiel teda a zostal s nimi. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a podával im. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali: Či nám nehorelo srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených 11 a iných s nimi a tí im povedali: Pán naozaj vstal z mŕtvych a zjavil sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im stalo cestou a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Počuli sme slovo Pánovo. Milí bratia a sestry vo viere, priatelia, všetci, ktorí sledujete prenos svätej omše. Ľudia majú svoje predstavy o živote. Majú svoje plány. Majú svoje očakávania. Keď sa niečo nenaplní podľa našich predstav, tak vtedy zvykneme povedať: Ale ja som dúfal, že to dopadne inak. Myslel som si, že to zvládnem. Očakával som, že mi vyhovieš. Jednoducho, ťažko príjmame sklamanie z toho, že naše úvahy sa nestretli s dobrým výsledkom. Že naše predpoklady jednoducho nevyšli. Ak je človek pokorný, tak dokáže prijať pravdu. Bez ohľadu na to, ako myslel, ako zvažoval situáciu, vie sa podrobiť tomu, čo je, a je ochotný kráčať v živote ďalej. Človek bez pokory však tým sklamaným veľmi trpí. A tu sa už preniesme spolu v tej našej duchovnej predstavivosti na cestu do Emaus. Dvaja učeníci idú z Jeruzalema. Plný sklamania. Mali totiž svoje predstavy, ako to dopadne s Mesiášom. Mali svoje očakávania, že Izrael bude povznesený skrze Ježiša Krista, ktorý má kopec prívržencov, mnohých nasledovníkov. Je populárny a všetci mu pripisovali politickú moc. A na čo ju vlastne potrebovali? Aby sa zbavili okupácie. Ich predstava totiž bola taká, že Mesiáš príde a zbaví ich rímskeho námestníka. Vladára, ktorý zotročoval ich ľud na ich vlastnom území. A tak si hovoria o tých udalostiach sklesnutí, že nedokážu pochopiť, ako taký Mesiáš mohol zomrieť a ešte takou hroznou, potupnou smrťou pre tých najväčších zločincov. Zrazu vnímajú situáciu, že tí jeho najvernejší sú kdesi zatvorení, trasú sa od strachu, a žiadna revolúcia v politickom slova zmysle sa nekoná. A tu ich zastaví jeden
pútnik na ceste, ktorý sa ich rozhodne sprevádzať a tak začudovane sa na nich pozerá, akí sú bez života, akí sú bez nádeje. A potom im začína vysvetľovať, čo sa na Mesiáša vo Svetom písme vzťahovalo. Začína im hovoriť udalosti zo Starého zákona, ktoré aj počuli a poznali, ale vďaka svojim predstavám, tým svojim očakávaniam, ich neboli schopní vnímať v správny čas. A potom, keď im už pútnik, pán, otvoril srdce i mysel, keď im pripomenul to, čo bolo napísané v písme vzhľadom na Mesiáša, vtedy do ich srdca sa nanovo vlieva život. Vtedy smútok pomína a oni začínajú triezvo uvažovať o veciach Božieho kráľovstva. Zrazu chápu, že Mesiáš neprišiel postaviť politické kráľovstvo. Neprišiel zaútočiť na iný národ, ale že obetou vlastného života, príkladom vlastného života, nastolil Božiu lásku medzi ľuďmi. Ukázal cestu, po ktorej máme kráčať ľudia každej doby, všetkých časov. A to je niečo, čo presahuje hranice jedného štátu. To je niečo, čo zachraňuje nie hrstku duší, ale celé ľudstvo. A vtedy im to srdce horí, lebo oni sa dotýkajú živého Boha, ktorý ich vykúpil. A ktorý im to teraz dáva poznať tak, aby to boli schopní prijať na základe svojej viery, rozumného poznania i emocionálneho prežívania svojej bytosti. Moji drahí, mnohokrát, keď my urobíme v živote chybu, tak nám tí starší povedia, a nehovoril som ti to? A to mi chceš povedať, že toto si nevedel? Že o tom si nepočul? Prečo si urobil túto hlúpu chybu? No a my so smutkom vtedy konštatujeme, že sme neboli schopní vnímať pravdu. Hoci sme ju počuli, hoci sme sa o nej aj učili, v konkrétnej životnej situácii ako keby neexistovala. Nám totiž zatemňujú myseľ naše hriechy, naša žiadostivosť, pýcha. Máme presne také zastreté oči, ako učeníci putujúci do Emaus. Nie sme schopní vidieť krásu, nie sme schopní vidieť Božiu lásku, nie sme schopní vnímať pokoj, ktorý dáva Kristus. Nie sme schopní byť s ním, lebo si myslíme, že všetko je na našich pleciach, že my všetko vyriešime, že všetko sa dá kúpiť. No a teraz vnímame už tak reálne, že nič z toho, na čo sme sa spoliehali, neplatí. A že skutočne pre život každého človeka je potrebná nádej, potrebná je viera a samozrejme z toho príštiaca láska. A že toto dáva zmysel nášmu životu. Pane, ty si svetlom môjho života, ty si cestou môjho života. Ukáž mi cestu života. Tak sme spievali v žalme. No tak si dajme povedať. Nestrácajme nádej. Len počúvajme Božie slovo. Počúvajme dobrú radu múdreho človeka, priateľa, otca, mamky, brata, sestry. Skúsme zabudnúť na tie svoje predstavy a počúvajme, čo hovorí naše okolie,
samozrejme v tom pozitívnom slova smysle, aby sme sa naučili múdrosti. A potom zistíme, že ten život nie je až taký zložitý. Že Pán nám krásne vysvetľuje od útleho detstva, čo nás ničí, čo je pre nás hriešne, zabíja to v nás lásku. A vieme, čo nám Pán odporúča, aby sme mali život. Aby sme mali čisté a pokojné srdce. Aby sme dokázali s druhými vychádzať. Je potrebné počúvať. Nedovoľme, aby nám vlastná pýcha zatienila myseľ i srdce. Aby naša žiadostivosť riadila naše konanie. My sme pánmi nad životom vtedy, keď pozveme Božieho ducha, aby ho stvárňoval. Keď ho pozývame do srdca očisteného Kristovou milosťou. Keď žijeme Božie kráľovstvo, ktoré Ježiš zjavil emauzským učeníkom a potom celému svetu. Keď ho žijeme s pevnou nádejou a pevnou vierou. Čo teraz potrebujeme? Jeden príbeh hovorí o čnostiach, ktoré sa rozhodli vrátiť do neba. Zaklopali na nebeskú bránu, ktorú otvoril svätý Peter a pýta sa ich, a vy tu čo robíte? Veď vy máte byť na zemi. A čnosti mu na to vravia, svätý Peter, prosíme ťa, pusti nás do neba, lebo na zemi nás prenasleduje hriešny človek. My sa tam necítime dobre, my už chceme žiť v Božom kráľovstve. Svätý Peter ich pustil do vnútra a hovorí, dobre, čnosti, tak vy už môžete ostať v nebi. Ale ty, nádej, ty sa vráť pekne na zem. Lebo bez teba by hriešný človek skončil v zúfalstve. Moji milí, ale stačí nádej? Ja poznám x spevákov, hercov, známych osobností, populárnych osobností, ktoré nám dennodenne hovoria o radosti, smiechu, o nádeji, o zmysle života, o tom, ako si ho vedia užiť. A keď príde choroba, keď príde neúspech v kariére, keď prídu obyčajné vzťahové ľudské problémy, mnohí z nich zrazu nevedia, čo so svojím životom. A mnohí z nich ten život aj dobrovoľne ukončia. Čím to je? Že by nemali nádej? Mali ju. Túžili po šťastí, po rozkošiach, po sláve, po peniazoch, po kariére. Ale chýbala im viera. Čo z toho, že budeš mať nádej, keď s ňou vydržíš, tak 4 dní. Ak máš vieru a pozeráš na kríž, tak vieš, že Pán je s tebou. Že On ťa drží. Že ty to s ním zvládneš. A o tom by mohla rozprávať každá vdova či vdovec. O tom by mohli rozprávať rodičia, ktorí pochovali svoje deti. O tom by mohli rozprávať všetci, ktorí prežili ťažkú chorobu, ktorá im vysala život doslova a do písmena. O tom by mohli hovoriť tí, ktorí boli vo vojne. Čo značí mať nádej spojenú s vierou a nestratiť pritom lásku a úctu k sebe a k iným. Moji drahí, toto dnes zjavuje Pán, Veľkonočný Kristus. Chce nám utrieť naše slzy, chce upokojiť naše nespokojné srdce, chce nám povedať pravdu, ktorá nás životom povedie. Nezabudnime, všetko je tu, všetko je dávno známe a dávno napísané. Nebuďme ako neposedné roztržité deti, len pozorne počúvajme svojho Otca. Poradí nám a náš život bude mať zmysel, bude krásny a bude naplnený. A toto vám v dnešnú nedeľu všetkým zo srdca želám. Amen.
Verím v Boha. Udeľ štátnikom ducha spravodlivosti a pokoja, aby sme mohli svorne žiť v ľudskej rodine. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Preukáž svoje milosrdenstvo chorým, unaveným a umierajúcim. Posilňuj a upevňuj ich svojou láskou. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Prosíme ťa za mládež, ktorá prežíva rozličné krízy, strach, nepokoje a ťažkosti, aby v Tvojom zmrtvých staní hľadala pomoc a nádej na ich vyriešenie. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Prosíme ťa za nás tu prítomných, aby sme čoraz lepšie poznávali v Tvojom slove, aby sme ťa čoraz lepšie poznávali v Tvojom slove a pri lámaní chleba. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Pane, prebudzaj v našej farnosti túžbu udržať si čisté srdce a navzájom si pomáhať. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Prosíme ťa za požehnanie rodiny Mrekajovej a Kľuskovej. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Bože Oče, obdaruj zdravím a svojim požehnaním rodinu Gončorovu, Polťákovu, Boškajovu a Babinskú. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Pane, zostaň s nami a vyslíš naše prosby. Nech nám vždy holí srdce, keď počúvame Tvoje slovo, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
svetú veľkonočnú radosť a privedie do večnej blaženosti skrze Krista nášho Pána. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával tie vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Svetú obetu. Sa riadne prosíme na dar svojej cirkvi,
a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými najmä, s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou Rodičkou, so svätým Jozefom i ženichom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, s blahoslavenou Zdenkou a so všetkými svätými, ktorí nám ako lúpame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme Ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka nášho pápeža Františka, nášho biskupa Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje rozpletené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, z Kristova, v Kristovi, máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky verejno. Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, preto sa s veľkou dôverou modlíme.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažený tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdravia. Modlitba duchovného svätého príjmania. Môj Ježišu, verím, že si v najsvätejšej oltárnej sviatosti skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Sľubujem, že sa budem vyhýbať každej hriešnej príležitosti. Moja duša túži po tebe, ale keďže ťa teraz sviatosne nemôžem prijať, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Daj, aby som vždy žil v tvojej milosti a tak plnil tvoju vôľu. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Však jeho vnútri si žiaril ty sám Bože.
Prosíme ťa, večný Bože, osláv svojho služobníka Jána, aby sme si ho uctievali na oltároch celej cirkvi. Za jeho blahorečenie ťa prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Farské oznámy. Prežívame tretí veľkonočný týždeň, v stredu je sviatok svätej Kataríny Sienskej, Panny a učiteľky cirkvi. V piatok ľubovoľná spomienka na svätého Jozefa, robotníka, začína sa máj. V sobotu svätého Atanáza, biskupa a učiteľa cirkvi, a budúca nedeľa je štvrtou veľkonočnou nedeľou dobrého pastiera. Sväté omše sú stále prenášané cez internet, cez sociálnu sieť Facebook. Pondelok farský kostol, teda internet o 7. Na poďakovanie pri 35. výročí sobáša Milana a Mária, druhý úmysel za Božiu pomoc pre Kamilu, tretí zosnulý Roman úradník. Útorok o 7. Na poďakovanie pri 30. výročí sobáša Jozefa a Marty, druhý zosnulý Martin, Mária, Kristína a Matej, tretí zosnulý Martin, Apolónia, Bajčičákovi a rodičia. Streda o 7. Zosnulá Emília Žabkuliaková, rodičia a súrodenci. Druhý zosnulý Tomáš, Veronika Boškajovi a rodičia. Tretí úmysel zosnulý Serafín, Mária, Mrekajovi a deti. Štvrtok. O 7. Poďakovanie pri 15. výročí sobáša Jána a Kataríny. Druhý úmysel zosnulý Ladislav Bujčák. Popoludní o 16. bude sobášna svätá omša za novomanželov Ivana a Elišku. Piatok. O 7. Za zosnulých z rodiny Mlichovej. Druhý úmysel zosnulý Martin a Anna Sivčákovi. Tretí za zosnulých z rodiny Plácekovej. Sobota. O 7. Zosnulý Milan, Tomáš, Emil a rodiče. Druhý za zosnulých z rodiny Anny Horvátovej. Tretí úmysel zosnulý Štefan a Rozália Katreníkovi. Na budúcu nedeľu bude svätá omša o 8. hodine obetovaná za vás, drahí veriaci, z našej farnosti. Druhý úmysel za duchovné povolanie a požehnanie našich ministrantov. Tretí na poďakovanie a požehnanie pri 60. výročí Zlatice. Na kostol venovali s krstou 250 eur, bohuznámy spolu 145 eur, Pavol Zapoď. Na internete si nájdete rodinnú liturgiu, ktorú sa môžete pomodliť pred sviatočným nedeľným obedom. Začína sa týždeň modlitieb za duchovné povolania. Pri tejto príležitosti budú počas týždňa pri svätej omši dvaja ministranti a pre všetkých našich ministrantov budú pripravené úlohy na každý deň. Takže sledujte našu internetovú a facebookovú stránku. Je to týždeň modlitieb za duchovné povolania, preto sa chceme venovať našim ministrantom a takouto formou ich pozvať aj k oltáru po tej dlhočiznej dobe, lebo im to určite chýba. V útorok bude formulár svätej omše za rozličné potreby v čase pandémie. Spojme sa opäť v modlitbe za uzdravenie celého sveta. V stredu o 18. bude eucharistická adorácia za duchovné povolania prenášaná cez Facebook. Pozývame k modlitbe. V tomto týždni je prvý piatok, eucharistické prvopiatkové požehnanie bude po svätej omši. V sobotu o 6.30 bude fatimská pobožnosť prenášaná cez Facebook, po nej svätá omša. Ohlášky. Sviatosť manželstva chcú prijať Ivan Černák, syn Vladimíra a Evy rodenej Julíkovej, bývajúci v Ružomberku, a Eliška Jurkuňáková, dcéra Rudolfa a Boženy, rodenej Florkovej, bývajúca v Zákamennom. Sobáš bude 30. apríla o 16. hodine, tu vo farskom kostole. Sviatosť manželstva chcú prijať Vladimír Dibdiak, syn Vladimíra a Ľubomíry rodenej Kondelovej, bývajúci v Zákamennom, a Eva Bríšová, dcéra Štefana a Justíny rodenej Jamuľákovej, bývajúca v Novoti. Sobáš bude 2. mája v Novoti. Moji drahí, počúvajme Pána, čítajme si jeho slovo, aby sme vedeli, čo so životom. Počúvajme našich predstavených, vďaka tomu, že ich počúvame, že robíme, čo treba, je k
kríza koronavírusu na ústupe. Ste perfektní, ste dobrí, držte sa naďalej a ja verím, mám nádej, že sa tieto kostoly už budú pomaličky aj naplňať. Robíme všetko preto, aby ste sa tu cítili príjemne, lebo tu je Pán, tu je Eucharistia. Aj my ho poznáme práve pri lámaní chleba. Bez toho sa žiť pre nás nedá. Želám vám všetkým krásnu nedeľu. Majte radosť v duši a teším sa, veľmi sa teším na skoré stretnutie s vami. Verím, že nám to Pán dopraje. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.